V 70. rokoch odišiel do divočiny. Zoznámte sa s Jakeom Williamsom. Pred viac než 4 desaťročiami sa tento muž rozhodol pre radikálny krok. Opustil ruch moderného života a kúpil si opustenú, schatranú usadlosť uprostred divokých lesov v Škótsku. Bez tečúcej vody, bez plynovej prípojky a spočiatku úplne bez elektriny. Na tomto mieste žije dodnes a drvivú väčšinu vecí, ktoré potrebuje na prežitie, si dokáže dopestovať alebo vyrobiť sám. Jake však nie je úplne odrezaný od reality, hovorí o sebe, že nie je klasický pustovník, ale skôr moderný divoch. Postupne si na strechu namontoval malé solárne panely, no jeho životný štýl zostáva extrémne jednoduchý. Kúri výhradne drevom, ktoré sám narúbe, pije dažďovú vodu a jeho najväčším spoločníkom je príroda a zvieratá okolo neho. Keď sa ho ľudia pýtajú, či mu nechýba televízia alebo moderné technológie, s úsmevom odpovedá, že najlepší program má priamo za oknom. Jake dokazuje, že skutočné šťastie nespočíva v hromadení majetku, ale v slobode a kontrole nad vlastným časom. V čase, keď sme všetci neustále online a v strese, on našiel absolútny pokoj v hlbokom škótskom lese. Dokázali by ste takto žiť bez sociálnych sietí a moderného luxusu? Napíšte do komentára.